Ja som hroch a preto nemám chobot. Ja som hroch a preto nemám chobot. Choboty majú len kokot. Dámy a páni, dneska vás vítam pri novom videu a dneska som tu s kým? Ahojte ľudia, som tu ja, Gemini, pripravený ti pomôcť s Brawl Stars. Aký máš plán na dnešné video? Áno, takže dneska ideme si zahrať Brawl Stars Gemini. On mi bude hovoriť, čo mám robiť a ako to mám spraviť, či mám niekoho zabiť, či mám si dať, ja neviem, či mám ísť do zóny, alebo tak, môžeš byť aj taký hajzlik. A hlavne hovor tak menej a nech to túto. A povedz mi, akého si mám dať brawlera. Akože mám 83, takže vyber hoci koho a ja ti poviem, či ho mám, ok? Jasné, budem stručný. Čo tak, Colt? Máš ho? Je to klasika na ďalku. Áno, Colta mám, moc mi úprimne nejde, ale môžeme ho dať. Aký mám dať game mode teraz? Dobre, daj jump grab, tam sa s Coltom dá dobre útočiť z diaľky. A hlavne drž sa zakrytom. Pripravený? Idem na to, brácho, dal som jump grab, ale akože moc ho nemám rád, jump grab, ale OK, idem na to. Držím palce, hlavne buď opatrný a snaž sa trefať nepriateľov z diaľky. Daj vedieť, ako sa ti darí. Dobre, kryj Griffa, ako najviac môžeš. Frank je silný na blízko, takže sa snaž držať od neho odstup. Hlavne, nenechajte sa vybiť všetci naraz. Už sa to podarilo respawnúť? Hej, kámo, už môj Griff má 5 gemov. Teraz som sa vyhol Bibinej bubliny. A hovor mi, že čo mám robiť, brácho. Super, s tými gemami to vyzerá dobre. Teraz je hlavné chrániť Griffa. Drž sa blízko neho, ale nie úplne prilepený. Len ten posratý Griff, kámo, on tam išiel ku Frankovi, on umre. Fakt debil. Teraz má Frank 9 gemov od nich. Dobre, Frank je mŕtvy. Griff, máme 10. Treba ho kryť, nech ide niekam. Presne tak. Griff musí prežiť, tak ho kryj. Drž sa pred ním, odrážaj útoky a hlavne nezomri, lebo potom by na ňo mohli vybehnúť všetci. Let's go. Mám to, bracho, už mám 26 900 trofí, kámo. Gratulujem k výhre. A 26 900 trofejí, to je mega dosť, fakt rešpekt. Aký máš ďalší cieľ? No, ty mi vyber, čo mám robiť, kámo. Vyber mi nejakého brawlera. OK, keď chceš zmenu, skús Mortisa. Je s ním sranda, lebo je mega rýchly a robí výpady. Alebo ak chceš niečo silné na blízko, tak Bibi zo svojho palku vie narobiť poriadok. Čo povieš na jedné? Hej, kamo, teraz mám Mortisa na prestíže a 355 trofí. Takže ho pušujem na 2000 trofí len mi povedz game. Mortis na 2000 trofejí? Fíha, to je ambiciózne. Na to je najlepší showdown, buď solo alebo duo s kamošom, lebo tam vieš dobre utekať a zbierať silu. Alebo potom Brawl Ball, tam sa s ním dajú robiť super akcie s loptou. Ktorý si vyberieš? Hej, ty mi vyber, kamo, ty si tu ten pán. Dobre, šefe. Keď chceš fakt pušovať na tie 2000 trofejí, daj showdown. Tam to máš viac pod kontrolou. Hrám s brutálnymi profikmi, podľa mňa. Majú veľa prestížov, ale nejak to dáva. Mám prvý power cube. Mám sa držať viac pri stene? Hej, na Bibi asi nepôjdem. Na Bibi asi nejdem teda. Ale môžem aj tímovať, akože nie. Mám tímovať alebo ne? Bibi so mnou chce tímovať. Mám s ňou tímovať? Dobre robíš, drž sa pri steni a prekvapuj slabších. S tou Bibi, vieš čo, tímovanie môže pomôcť, ale buď opatrný, lebo ťa môže hocikedy podraziť. Hej, Bibi ma podrazila. Bibi je sračka. Bibi ma úplne podrazila, takže neviem, čo mám robiť. Umrel som 9. Fúha, to je škoda. Tímovanie je riskantné. Nevzdávaj to. Skús ďalšiu bru. Buď viac opatrný, drž sa pri tých stranách, zbieraj power cube a útoč len vtedy, keď si istý výhrou. Chceš ísť znova showdown, alebo skúsime Brawl Ball pre zmenu? Hej, dal som play again, lebo si povedal, že skúsme to ešte raz, takže potom môžeme dať keď tak Brawl Ball alebo iného brawlera, ak chceš ty. Ty mi rozkazuješ na video, brácho. OK, chápem. Takže teraz máš ďalšiu hru, buď opatrný, zbieraj power cube a útoč len na slabších. Držím palce. Potom dáme Brawl Ball alebo iného brawlera, ako povieš. Teraz sa sústred na showdown. Posral som to. To ma úprimne mrzí.
Nevzdávaj to hlavne. Mortis je ťažký brawler. Niekedy to proste nevíde. Ja na Skúsime- Mortisovi neviem moc hrať showdowny, ale Brawl Ball a hokej viem. Tak nemusíš dať tie, čo som teraz povedal, ale povedz nejaký game mode. Môže byť stále ten solo, ale akože hovorím, že moc mi nejde. Akože povedz, ktorý mám dať, alebo hociakého brawlera. Je to na tebe celé. OK, chápem. Keď už vieš Brawl Ball, tak poďme na to. Tam môžeš byť mega užitočný, zbierať lopty a strieľať góly vďaka svojej rýchlosti. Alebo môžeme vyskúšať Jam Grab. Tam Mortis tiež vie prekvapiť. Čo povieš? Hej bracho, akože úprimne mne sa páči ten hokej. Ale, no, tak si vyber, buď ten Brawl Ball, alebo Jam Grab. Dobre, tak dajme Brawl Ball. Je to zábavné, rýchle a s Mortisom tam vieš robiť naozaj pekné akcie. Som pripravený? Môžeme ísť na to. Dobre, drž sa viac v strede, aby si mohol reagovať na obe strany. Hlavne, nenechaj sa hneď brať loptu, radšej pomôž spoluhráčom zabiť nepriateľov. A keď máš super, použij ho na skórovanie z diaľky alebo na team wipe. Hej kamo, ide po nás, je proti nám ten Bibina, takže to bude veľmi ťažké. Fang a Colt. Ak Colt hrá dobre, tak to tiež nebude bohvie čo. No, ešte tu sú aj tieto nové veci, že keď to zožereš, tak budeš buď, ja neviem, Mandy, alebo ten veľký spák, ja neviem, jak to funguje, moc túto sezónu nehrám, ale skúsim to. Hej, možno dám gól. Dobre, prvý gól. Super, prvý gól je doma, to je základ. Teraz sa hlavne stiahnite dozadu a braňte. Nenechajte ich vyrovnať. Akú máš stratégiu na obranu? Hej, stratégiu na obranu nemám, lebo najlepšia obrana je útok. Dávam gól proti profíkom, kámo. 2-0. Tak to bol brutálny ťah. 2-0 proti profíkom, to je mega. Hej, Tá omylom som dal play again, tak dúfam, že mi to odpustíš. Jasné, nič sa nedeje. Ideme nova, aspoň máme šancu zopakovať tú super stratégiu. Drž sa, zasa makáme. Ktorého brawlera máš teraz? Hej, teraz mám Mortisa, však som dal play again, bracho. Aha, jasné. Dobre, prepáč. 1-0, 1-0. Super, máme náskok, to je dobré. Teraz sa hlavne vráťte do obrany a braňte. Branť. OK, bracho, idem brantiť. Viedol si sľubný začiatok. Niekedy to proste nevíde. Ale nie, je to 1-1. Aha, tak to je super. Stále ste v hre a máte šancu vyhrať. Teraz sa hlavne sústredte na obranu, nenechajte ich znova skórovať a keď bude šanca, vyrazte do útoku. Drž sa. Dali gól. GG. GG, bracho. Dali gól a vyhrali. Škoda, ale bola to dobrá snaha. Hej, Niekedy mám dať play again, alebo mám ísť normálne do lobička? Daj play again, keď chceš ešte zabojovať. Alebo ak si chceš dať pauzu, alebo popremýšľať o Ale zmene ty brawlera. to máš! Ty mi to máš povedať. OK, tak poďme do lobby. Tam môžeme v pokoji vymyslieť novú stratégiu, možno vybrať iného brawlera, alebo popremýšľať, čo zmeniť. Čo povieš na to? Hej, mám tu ten nový start drop. A Super, otvor ho, som padla mi nejaká Juju. Ježiš, Juju, to je super nález. Ona vie byť naozaj silná. Má zaujímavé schopnosti, chceš si ju vyskúšať? Alebo Hej, sa no vrátime Juju, máš pravdu, Juju, ty kokos. Dobre, vyber mi nejakého brawlera. Dobre, tak poďme na Juju, som zvedavý. Ktorý game mode si báme? Fakt Juju, to je Juju, ty debil. Omlouvám sa. Juju, jasné, rozumiem. To je debil. Tak kto... No dobre, nevadí, bracho, nevadí, nevieš čítať. Tak super, hlavne, že je na svete. Tak čo, ideme ju prevetrať? Ktorý game mode ty napadá? Kedy mi padol tento skin na Juju? Hej, mám si ju vylepšiť? Star Patrol Juju, to znie super. Ak sa ti s ňou dobre hrá, tak ju určite vylepší. Bude silnejšia. Aký máš na ňu plán? Chceš ju dostať na Hej, vysoké trofé? bracho, mám ju že na 0 trofejach. Takže, bracho, ja skúsim jednu hru. Povedz na čom. Dobre, vyskúšaj Game Grab. Tam vieš dobre využiť svoje Ale čo máš elementy. stať s Game Bracho? Jasné, bracho, Jam Grab bude fajn. Držím palce a Fuck you. Rozumiem si nahňavaný, ale prosím, skúsme sa rozprávať slušne. Chceš sa vrátiť k hre, alebo vymyslíme niečo iné? Však, bracho, už hrám, nechaj ma. Však tvoje slovo je môj rozkaz.
Dobre teda, poďme na to. Hráš Game Grab? Tak držím palce. Áno, Daj hrám. vedieť, A všetci drtia. To je ťažké. Game Grab je o týme a zbieraní gemov. Počkaj, ona vie ísť aj na vodu. Presne tak. Juju vie chodiť po vode. To je super schopnosť. Vie to dobre využiť na útek alebo na prekvapenie nepriateľov. Pomáha ti to v tej hre? Akože hej, môžem tu ísť po takej zelenej prdovine. Keď tvoj tým takto maká, pomôžim s odstrelovaním z diaľky. Keď si na tráve, máš väčší rozstrel. Už máte dosť gemov? Hej kamo, všimol som si. A čo robí ľudka? Ja aj ona mi tam dá toho malého pipika. Teda čo? Hej, a čo robím, keď som na vode? Keď si na vode, tvoje útoky spomaľujú nepriateľov. To je super na to, aby si zmaril ich postup alebo pomohol týmu pri úteku. A ten pipik, to je Gris, tvoja voodoo bábika. Ona sama hľadá najbližšieho nepriateľa a útočí na neho. Hej, ten Chápeš? pipik je Gris. OK, chápem. Guys, ak chcete ďalší diel, napíšte do komentáru pipik Gris, či jak sa to povie. A bude ďalší diel, takže čaute! Super, teším sa. Takže pipik Gris do komentárov a vidíme sa pri ďalšom brole. Čaute všetci.